Ahoj, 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 zdravíte Tonos. V Košiciach som nebol tam, ale teraz som v Bratislave sem a som rád, že môžem byť súčasťou tohto veľkolepého dňa. Tomáš ti povie viac. Ja som pred hodinou čistil môjmu psovi Terimu misku, ktorá sa rozmrdala, rozflakla mi komplet šlachu. Zajtra mám operáciu, idem akurát z pohotovosti a budem celý koncert držať takto ručičku, ako táto má fifka. Takže ďakujeme Terinku, posledný koncert HFMBeus je pred nami. Ja, opice a ananásy, poď. Bracho, istotne sa pýtaš, prečo sme tak prísny štvrtý album venku a my stále ty istý. What? Chceme teplé slova a preto sme si pozvali týchto dvoch pánov, ktorí tu aj hrajú dnes po nás, pred nami, po nás, bla bla, Sifi Man Simple Sample. No a poď skrstiť. Tak priatelia, ešte raz vás zdravím. Ja! Výborne, za Cleanbejči. Brácho, ak budeš sebe veriť, tak aj ty budeš mať v budúcnosti tíšic ľudí v KC Dunaj. Ďakujeme všetci ľudia v KC Dunaj. Tak, dobre.